Krásna chalupa s kúzelným názvom. Malý špatne spával, tak som šiel do hračkárstva a popol som maňáska, sovičku. Sme tri, tak sme udiali chalupa o tri sovičky. Na mieste, ktoré im učarovalo. Ten červíček tam pořád je a my sme tady niekde možná zústali natrvalo. Smierujeme k tomu. Je to tak. Pomaličku. Na chalupe v nedeľu o 16:45 na Jojke.